Ahoj, tu Matej z Geopriestor.sk. Vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu si ukážeme vizuálne vytyčovanie s novým GNSS príjimačom Stonex S880 a kontrolnou jednotkou Stonex S55. Poďme na to. Zostavu máme pripravenú, máme fixovanú polohu prostredníctvom korekčnej služby SK POS, máme vytvorený nový projekt, prejdeme do geodeticky, vytýčenie bodov a vyberáme si prvý bod na vytýčovanie. Klikneme na OK. Priblížim sa v mape. Body sme si pripravili, predtým importovali do zákazky a taktiež sme si pripravili aj podkladovú DXF vrstvu, z ktorej si ukážeme vizuálne vytyčovanie aj v rámci priebehu danej línie. Ako môžete vidieť, už som vo vytyčovaní prvého bodu tým štandardným spôsobom, ktorý môžete poznať zo Stonexu, ale na spodnej lište kliknem na tlačidlo AR. Tým pádom sa prostredníctvom Wi-Fi skontaktujem s kamerou. Chcem ešte podotknúť, v prípade Stonexu S880 je len jedna vizuálna kamera, ktorá sa nachádza v spodnej časti oproti tej, ktorú sme mohli vidieť v predchádzajúcom videu. Takže, ako môžete vidieť, navigácia ma posiela 6,29 metra smerom k danému bodu, bod číslo 1. Takže poďme na to. Pomaličky sa začnem hýbať k danému bodu. Tak. Môžete vidieť bod v akomkoľvek smere, v akomkoľvek uhle náklonu v podstate drží, keďže máme aktivovaný náklon. Bod si samozrejme môžeme premerať, tým pádom nám vznikne nový bod 1/1 a aj s presnosťami daného vytyčovania, alebo s akou presnosťou sme ten konkrétny bod vytýčili. Poďme na bod číslo 2, čiže v spodnej lište klikneme na šípku bodom číslo 2. Šípka ma posiela 19 metrov smerom k bodu, takže poďme na to. Momentálne máme nastavený ako orientačný bod rotáciu na sever, respektíve máme sa orientovať na sever. Takže preto nám tá navigácia nesedí v rámci šípok, takže konkrétne by sme sa mali otočiť na opačnú stranu. Teraz môžete vidieť, že tie šípočky nám pekne sedia. Takže doľava máme ísť ešte 1 meter. A dopredu 13 cm. Bod máme vytýčený. Klikneme na bod číslo 3. ,4 metra. Taktiež máme byť orientovaní na sever, ale to vizuálne vytyčovanie, náhľad na obrazovke nám pomôže ten bod vytýčiť priamo stred tohto kanála. Bod číslo 4. Že kráčame pomaly pozdĺž tohto chodníka. Ešte 3 metre. Naschvál presiahnem daný kanál. Môžete vidieť, že sa mi zobrazil panáčik, čiže sa musím otočiť smerom k bodu. Zobrazí sa mi vzdialenosť, čiže sa vrátim. A bod jednoduchým vizuálnym vytyčovaním aj vytýčim. Poďme ďalej. Bod číslo 5. 7 metrov k danému bodu. Vytyčovaný bod by mal byť roh tejto elektrickej rozvodne. Takže
bod si premeriam. OK. No a teraz vám chcem ešte ukázať vytyčovanie líniového prvku, takže sa presunieme na chodník. Prejdem do merania bodov. Stojíme na tomto chodníku, čiže sa viac priblížim. Označím si výber línie priamo z obrazovky. Kliknem na líniu. Buď môžem vytyčovať podľa staničenia, čiže tak ako tá línia bola kreslená, vytváraná, alebo môžem v ľavej časti kliknúť na vytyčovať celý prvok. Celá línia má 278 metrov, takže ju označím, pravodobu OK. Tie štandardné nastavenia si nechám nastavené, ako mi ich nastavil priamo Stonex. Priblížim sa k línii a jednoduchým kliknutím na AR sa skontaktujem s kamerou, ktorá je v príjimači, a môžete vidieť, že línia je vľavo, respektíve ak by sme boli orientovaní na sever vpravo. Náhle teraz budem prechádzať pozdĺž tejto línie, stále budem na vytyčovanej línii. Ak by som si nebol istý, zastavím, prídem znova k bodu a takýmto jednoduchým spôsobom môžem vytýčiť akýkoľvek bod na tejto línii. Čiže keby som sa otočil, znova mi káže Stonex Cube sa zrotovať a naspäť sa vrátiť k danej línii. A napríklad tento bod si znova aj premeriam. To bolo všetko z dnešného videa. Mohli ste vidieť vizuálne vytyčovanie zo Stonex S880 a s prípojím na kameru ku Stonex S55. Ďakujeme, že ste si zhliadli toto video. Ak by ste mali akékoľvek otázky, kľudne nás kontaktujte geopriestor.sk.